sera viene dormì. Ai potenti a prima da dormì. Allora sera viene dormì. Sarò meno di una gara. Mi consacro meno di una gara. Priatelia, už sme boli na tých roličkách a v tých našich záhradkách. No, čo ako správni Slováci najviac pestujeme v tých našich záhradkách? By som povedal, možno nejaký zemiačík, nejakú mrkvičku, zeleninku, ale určite aj niečo, čo nám dokáže spraviť trošku radosti. Taká krásna bylinka, kvetinka, pestrofarebná, voňavá ružička, to je pieseň, ktorú aranžoval náš umelecký vedúci, už dnes dvakrát predstavovaný Marton Kučera, a napísal pieseň, alebo zaranžoval pieseň Ružičku pre Kolárančanku. Nech sa páči. Ak si si to rozmyslela, daj mi radšej odpoveď. Karuža, už pekne kvitne, hubičku chcem za ňu hneď. Ak si si to rozmyslela, daj mi radšej odpoveď. Všetko s tebou robiť smiem. No najradšej to všetkého,
teší nás, veľmi nás teší, že ste sa začali túto roztancovávať, pretože väčšinou máme takú skúsenosť, že tancovať sa začína až po západe slnka. Sme veľmi radi, že tu to začalo o mnoho, skôr. V našom programe alebo v našom pláne bolo ešte ďalšia skladba z pera Martina, ale žiaľ čas nás volá ako tlačí, takže nasleduje ďalšia skladba solová. Solo na B klarinet nám zahrá naša klarinetistka Martinka Bulíková. Poď, Maťa. Krásne dievča, čo? Moja nete, brat hovoril, že spáva s puškou v okne. Ale neviem, či sa mu to jeho zámer podarí, či takýmto spôsobom uchráni. Martinka, čo si si pripravila pre nás? Skladbu Cudzinec na Pobrežie. Ja len dodám, autorom Akrbil. Nech sa páči, Cudzinec na Pobrežie. Martinka Bulíková. Prosím ešte jeden veľký potlesk, čerstvá absolventka Vysokej školy muzických umení. Nech sa ti v tvojej umeleckej dráhe darí. Priatelia, jedna z posledných piesní, ktorá zaznie, je z pera nášho kapelníka Štefana Bulíka. Je to pieseň, ktorú ešte len prednedávnom napísal, ale už je takmer na novom CD-čku, ktoré možno v útorok prvej kusy vyhrú svetlo tohto sveta. Takže nové CD-čko, ktoré pripravujeme pre vás, je v spolupráci s priateľmi s Dychovou vodou Záhořané a jeho krst sa bude robiť, alebo bude pre vás, budeme krstiť nové CD-čko
vlastne už o týždeň v Kolároviciach na našom Bigfeste Kolárovický klarnet. Takže pieseň, ktorú sme si pre vás pripravili, je takmer z brusu nová. Preto musím si jej názov pozrieť. Môj milý, autorom textu aj hudby, Štefan Bulík. Veľký potlesk, ako má všetko raz svoj koniec, aj naše vystúpenie máme vlastne pred sebou poslednú skladbu, ktorá nás čaká, alebo vás čaká, my vám skúsime dobre, čo najlepšie, alebo čo najlepšie zahrať. Dovolte, aby som poďakoval organizátorom za pozvanie na tento skvelý festival. Festival na Plnýni. Ďakujeme ešte raz. Dovolte, aby som poďakoval aj vám, skvelým divákom, poslucháčom, za váš úžasný potles, za vašu podporu. Ďakujeme ešte raz. Dovolte, aby som poďakoval pánom za zvukovým pultom, za mixážnym pultom, ktorý vytvorili, myslím, čo poviete, skvelý zvuk. A som nám sa skvelé hralo. A čo na záver? Spievali vám Aďo Taška, Janka Budíková, Maruška Hvorecká-Fanová, Jožo Kučera. S prívodným slovom som sa trošku snažil vás pobaviť ja, moja maličkosť. Stano Budík.
až taký malý zás nie som, že? A hrala vám dýchová hudba Kolárovičanka pod vedením dvoch chlapov. Umelecký vedúci Martin Kučera a kapelník Štefan Brlík. Dovolte, priatelia, záverečná skladba. Od Adama Udeca, Viktória. Navštívime obec Kolárovice, pretože sa bude koňať pravidelný festival dýchovej hudby, ktoré organizuje dýchová hudba Kolárovičanka a bude sa tam koňať krst 3. CD dýchovej hudby Kolárovičanka. Ďakujeme pekne za ich vystúpenie a po malej technickej prestávke nás čaká ohlásené vystúpenie slečny Vlasty Ludvíkovej.